Práve teraz, niekde na svete, sa predajom svojich tiel živí približne 40 miliónov ľudí. Volá sa to prostitúcia. 40 miliónov je viac ako populácia Kanady alebo Austrálie. Celá krajina, len bez vlajky, bez pasov a bez volebného práva. Tento biznis prináša ročne takmer 180 miliárd dolárov. Viac ako obrat mnohých veľkých korporácií. Ale nie sú to ľudia, ktorí v ňom pracujú, kto tieto peniaze zarába. Pasáci a sprostredkovatelia si z každej transakcie berú 50 až 80%. Žena dostáva haliere, zatiaľ čo jej telo je hlavnou komoditou. Obchodovanie s ľuďmi je tretím najziskovejším nelegálnym obchodom na planéte, po zbraniach a drogách. Toto odvetvie rastie každý rok a nevykazuje žiadne známky zastavenia. Podľa OSN sa každý rok približne 5 miliónov ľudí stane obeťami núteného zadržiavania. Väčšinu z nich tvoria ženy a deti, ktoré si to nevybrali. Ázia tvorí 62% celosvetového toku, Európa viac ako 20%. Toto nie je problém jednej krajiny, je to globálny stroj bez tlačidla na vypnutie. Celý diel si pozrite na YouTube kanáli 10 faktov.